večer, volám sa Miroslav, som z Markušovec, som tu v Anglicku, som tu skoro 4 roky, tak 3 až 4 roky som tu. Som sa zmenil, som rád, ďakujem Pánovi, že som tu na tomto mieste a že chválim, hostievam živého Pána. Takže všetko, čo som robil zlé, bol som zlý človek, všetko som zahodil, začínal som nový život a kráčam po ceste života. Takže lepšie sa ti tu aj žije v Anglicku, Áno, hej? áno, lepšie sa to žije. Hej, pracujem, ja som tu na kontrakt, na stálo. Na stálo? Hej. No, paráda. Máš Pracujem. deti tu? Nemám deti. Mám tu ženu a žena je zo Žehry. Áno. Tak ja robím TikToky, ja robím také seriály, Kemal, toto seriály, čo idú, tak sa natáčam a ona jak pozerala, tak sme sa zoznamili, takže som tu. Môj TikTok je Gypsy Mirko Oficiál, mám 13 000 ľudí sledujúcich. Ty kokso, tak ty si známy na TikToku. No. To je super. Paráda, super. A sledujú ma dosť a hrával som aj úkoly, duely s ľuďmi, ale tak som prestal, no lebo nechcem ísť do sveta. Lepšie chváliť Hospodina, živého Pána.